Leto je ideálny čas pre priaznivcov lietania a je jedno, či hovoríme o výkonných strojoch, paraglidingu alebo mikrolajtoch. Všetci dostanú priestor v dnešnej relácii. Vítajte, práve začíname. V nasledujúcej polhodinke vás zavedieme na majstrovstvá Slovenska v bezmotorovom lietaní. Dozviete sa novinky z Aeromoto víkendu pod Tatrami. Uvidíte motorkárov na leteckom dni v Prešove. A priblížime vám akrobatický špeciál Slovenského národného aeroklubu. Vetro nemajú v porovnaní s inými lietajúcimi zariadeniami niekoľko výhod. Tou najsympatickejšou je, že nepotrebujú palivo. Pravda, lietanie na vetroňoch vyžaduje poriadnu dávku umenia. Nuž a tí najlepší sa stretli v Prievidzi na majstrovstvách Slovenska v bezmotorovom lietaní. Pred vzletmi závodných vetroňov sa nad letisko v Prievidzi vydáva malé prieskumné lietadlo. Úlohou pilota je zistiť letové podmienky v priestore štartu. Vetroňe nesmú lietať v mrakoch, preto je dôležitá informácia o ich výške nad zemou. Ak sú mraky nižšie ako 800 metrov, štart bezmotorových klzákov sa neuskutoční. No, vystúpalo sa tam pod tú základňu, takže 2600 feetov je tu momentálne. Pozeral som smerom na juh, tam tá modrá obloha, jak vidíme, tu je aj ďalej. Tie kumuly sú tam naskakané v pekných radoch. Nejaké stúpania zatiaľ boli viac menej mizivé alebo nulové, ale podľa môjho subjektívneho názoru o tej 3/4 na 12 by sme to mohli spustiť. Chcel som to ešte posunúť práve o 15 minút, dobre. Tak o 3/4 na 12 to zatiaľ posuniem. Dobre. Majstrovstvá Slovenska v bezmotorovom lietaní sa konali na prelome júna a júla. Hoci trvali 2 týždne, počasie umožnilo súťažiť iba počas 8 dní. Súťažný deň sa začína klasicky, briefingom. Na rade sú informácie o počasí, súťažnej úlohe a o predpokladanom čase vzletu. Najlepší z predošlého dňa dostanú ocenenia. V Prievidzi sa konajú jubilejné 50. majstrovstvá Slovenska v bezmotorovom lietaní. Konajú sa v 2 súťažných triedach, vo voľnej triede a v klubovej triede. Každoročne sa poriada konkurs, ktorý organizuje Slovenský národný aeroklub na usporiadateľa. A Prievidza má také šťastie, že vlastne už 7. krát organizujeme tieto majstrovstvá Slovenska. Tento pretek Aeroklub Prievidza poníma ako prípravu na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú v aeroklube konať v roku 2010. Máme rekordný počet účastníkov, 61. Keď sa vrátim 3 roky dozadu, tak to bola zhruba polovica, asi 30 súťažiacich, čiže to plachtenie je na vzostupe. Na podujatí sa zúčastňujú všetci špičkoví pretekári. Je tu celý reprezentačný tím aj s technikou, ktorá je na svetovej úrovni. Minúty pred vzletom pripomínajú napätie v kokpitoch Formuly 1. Kabíny pilotov sú do posledných sekúnd otvorené. Je to jednoduchá, ale účinná obrana pred teplom v relatívne malom priestore kabíny. Očakávania pilotov a viera vo vlastné sily sú rôzne. Tak dôležité je letieť a uletieť disciplínu a už výsledok sa ukáže potom podľa toho, jak uletia ostatní závodníci. No, zatiaľ to vyzerá dobre a uvidíme, či sa to nezatiahne vysokou oblačnosťou potom na juhu. Takže ťažko povedať v tejto chvíli, uvidíme fakt, až keď sa poletí. Budeme asi prví. Najvyšší čas. Čo vám poviem? Neviem to odhadnúť skutočne. Uvidíme, budeme bojovať. Dneska bude perfektný, ja tomu verím. To treba veriť stále. Takže bude perfektný, verím tomu. Áno, no tak jedine. No ja to vidím reálnejšie, že budem celkom spokojný, keď doletím.
Usporiadatelia plachtárskych súťaží sa radi pochvália časom, za ktorý dokážu vetrone vyvliecť do vzduchu. Piloti a pozemný tím musia tento čas minimalizovať. Napokon je to nevyhnutné aj preto, aby súťažiaci zápolili v rovnakých podmienkach. Prievidzi dokážu do vzduchu dostať 61 vetroňov za 45 minút. Ako vlečné lietadlo nám slúžia výhradne VT9 Dynamic v počte 8 kusov. Volakedy sme museli zamestnávať 4 mechanikov, ktorí pripravovali lietadla. Dnešné moderné aeroplány vlastne mechanika nepotrebujú. Každý pilot si ráno lietadlo odkotví, pripraví a lieta. Je to veľký pokrok. Organizácia je ďaleko jednoduchšia. Do prípravy majstrovstiev Slovenska je zapojených aj veľa mladých ľudí, študentov, buď budúcich pilotov, alebo našich mladých pilotov, vlastne začínajúcich. Nakoľko majú už prázdniny, tak intenzívne sa zapojili, zapínajú laná vlastne za lietadla, pripravujú, stavajú lietadla na štart, hangárujú. Sú to nadšenci lietania, z ktorých budú určite v budúcnosti dobrí piloti. Každý z nich túži raz zasadnúť do kokpitu lietadla, aby mohol lietať prelety tak, ako to lieta Vilo Kubovčík, Jožko Kožár a všetci naši slovenskí reprezentanti. Po odpojení od vlečného lietadla pilot hľadá stúpavé prúdy. Krúživým letom nastúpa do výšky, aby mohol priamočiaro letieť po súťažnej trase. Letom po trati vetrone klesá a pilotovi neostáva iba opakovať cyklus stúpania, až kým nie je v cieli. Pretekár, ktorý preletí trať najrýchlejšie, získava najväčší počet bodov. Výkony sú úctyhodné. V priemere rýchlosť nikdy neklesá pod 110 km za hodinu. No a tí najrýchlejší preletia za tento čas skoro polovicu Slovenska. Priemerná dĺžka súťažných tratí je 300 km. Súťažné priestory sa stále ťažšie a ťažšie získavajú. Ten súťažný priestor je veľmi oklieštený rôznymi aktivitami jednak armády a inými zložkami, ktoré si vlastne vybukovajú priestory a pre šport nám ostáva trošku málo miesta. Tento rok sa nám podarilo vybaviť aj priestory v Českej republike, v Maďarsku a v Poľsku, kde vlastne absolútne bez problémov nám umožňujú prekračovať hranice. Je to trošku paradox, že na Slovensku s tým máme veľké problémy a v zahraničí to ide v podstate s jednou žiadosťou. Naším cieľom je na nasledujúce 3 roky, dokiaľ sa budú konať majstrovstvá sveta, vybaviť také priestory, aby bolo možné súťažiť teda nie len v zahraničí, ale aby aj na Slovensku sme mali súťažný priestor, ktorý bude skutočne hodný majstrovstiev sveta. Letisko v Prievidzi čaká rozšírenie. Podrobnosti pozná predseda Dunajšieho aeroklubu. Získali sme organizáciu majstrovstiev sveta v bezmotorovom lietaní, ktoré sa budú konať tu v Prievidzi v roku 2010. Z toho dôvodu rozširujeme aj samotnú vzletovú a pristávaciu dráhu, rozširujeme priestor pre verejnosť, potrebujeme vybudovať prevádzkovú budovu. Súčasný vstup na letisko bude uzavretý a už je spravená spevnená cesta, teda podložie pre novú prístupovú cestu do areálu letiska. Vetrone sa vracajú na letisko po 3 až 4 hodinách. Piloti vetroňov majú svoj typický slang. Takto znie opis časti súťažného letu. Pri Nových Zánkoch začala už deka, ktorá plnila tú termiku a vývoj kopovitej oblačnosti. Ono stúpanie bolo pod tým, hej. Len začínalo to veľmi nízko, okolo 600 metrov, 500 metrách a aj nižšie. No boli aj 2 metra integrované, boli, ale 1300 metrách to končilo. Potom sa to zdvihlo pri Nových Zánkoch po Komárno. Na od Komárna tam bola zase taká deka a boli prvé kumuly až ďaleko volať v priedošlom bode. No tak istotne tí, ktorí sú takí dravejší, no tak to zrovnali vešli tam.
My už také rozvážnejší, vieš, sme sa zbadali, no a ja som sa z Dunaja vrátil, z Komárna. No a nakoniec návod na dobre fungujúci aeroklub. Tým ostatným aeroklubom by som odkázal len to, že aby hľadali viacej porozumenia medzi sebou, v tej členskej základni, lebo myslím si, že všetci, ktorí chodia na letisko, chodia za tým, že chcejú lietať. A toto lietanie by malo byť ako taký cieľ za všetkým snažením. A u nás v Prievidzi sa snažíme o to porozumenie medzi všetkými členmi, medzi jednotlivými odbornosťami, motorári, plachtári, parašutisti. A je vidieť aj potom ten dobrý výsledok, že to ide. Letecké dni sú všade na svete výkladnou skriňou letectva. Je to doslova festival leteckej techniky. Jediný problém je vybrať si muža. Pomôcť vám môže ďalšia reportáž. Časť popradského letiska sa v predposledný júnový víkend zmenila na zábavný park. Mohli ste si vybrať medzi leteckým predstavením a oddychom pri rôznych atrakciách. Taký kolotoč je vlastne celkom dobrá príprava na kariéru pilota. Osvedčilo sa aj spojenie s motoristami. Organizátori Aeromoto víkendu pamätali na rôznych členov rodiny. Aeroklub Poprad tohto roku si dovolil usporiadať 9. ročník podujatia veľmi populárneho pod Tatrami s názvom Aeromoto víkend. Aeromoto víkend je to vlastne akcia rodinného typu zameraná na rodinu. Snažili sme sa podujatie zatraktívniť, aby bolo veľmi pútavé pre ľudí, ktorí sa zúčastnia našej akcie. Podarilo sa nám dotiahnuť stabilné nášho veľmi dobrého priateľa a najlepšieho akrobáta slovenského Dušana Šamka. Náš rodák Bohuslav Medved, môžem povedať, že jeden z najlepších bezmotorových akrobátov takisto predvádza svoje kúsky na našom podujatí. Toho roku sa nám podarilo zohnať generálneho sponzora, ktorý nám veľmi pomohol pritiahnuť pod Tatry C11, čo sa veľmi tešíme, takáto historický skvost tu nebol, to sú desiatky rokov. Aeroklub Poprad má v súčasnosti 24 aktívnych členov a verím tomu, že je to aj vďaka tomuto podujatiu, ktoré nám pritiahlo do našich radov juniorov, ktorí vlastne začínajú lietať a máme ich v súčasnosti asi 14. Takže verím, že je to aj kvôli propagácii letectva, ktorú robíme pod Tatrami. Robíme to v spolupráci s Slovenským národným aeroklubom, ale gro organizuje Aeroklub Poprad občianske združenie. Naša organizácia pracuje aktívne, organizačný výbor pol roka na príprave Aeromoto víkendu. Toho roku je to 9. predjubilejný, budúci rok sa veľmi tešíme a organizačný výbor už určite v týchto chvíľach pomýšľa na 10. jubilejný Aeromoto víkend v spolupráci s letiskom v Poprade, ktoré si pripomenie 70. výročie svojej činnosti, takže na to by sme sa chceli veľmi dobre pripraviť a podujatie určite nejako zatraktívniť, pritiahnuť viacej ľudí, viacej zaujímavých strojov, proste urobiť oslavu, ako sa patrí. Čo sa týka noviniek alebo zaujímavosti na našej akcii, podarilo sa nám zabezpečiť veľmi atraktívne číslo na Aeromoto víkende, a to sú tandemové zoskoky, o ktoré je veľký záujem účastníkov našej akcie. A v podstate tieto služby nám zabezpečujú naši kamaráti z aeroklubov na Slovensku, ktorí majú bohaté skúsenosti s touto činnosťou. A veľmi veľkou novinkou v našom podujatí je možnosť všetky vstupenky, ktoré budú zakúpené u našich stevardiek, sú zlosovateľné a ponúkame skutočne od našich sponzorov veľmi atraktívne ceny. Spomeniem, je to letenka pre dvoch ľudí po Európe. Začiatok leteckého predstavenia už tradične patril parašutistom. Skákali z otvorenej plošiny legendárneho ruského vrtuľníka Mi-8. Na jeho palubu sa zmestí až 24 výsadkárov. Predviedla sa aj trojica nestarnúcich čmeliakov Z-37.
Sériu akrobatických vystúpení otvoril Popradčan Slavomír Medvec s vetroňom Blaník L13. Náročná zostava v podaní majstra. Iba málo kto si uvedomí, že vetroň sa vo výške zhruba kilometr nad zemou nezriedka rúti rýchlosťou takmer 250 km za hodinu. Jedným z bombovníkov bola exhibícia Dušana Šamka z Košíc. Zostavu zavietal na svojom osobnom špeciále Suchoj Su-31M. Slovenský exmajster dokáže improvizovať ako málo kto. Sled jednotlivých figúr volí priamo počas letu. V programoch slovenských leteckých dní sa začínajú objavovať lietadlá domácich výrobcov. V Poprade to bol prievidský Dynamik a prešovský Viper. Akrobatické kvarteto Očovskí bačovia je skupina amatérskych pilotov, ktorí lásku k lietaniu pretvorili do výnimočných vystúpení po celom Slovensku i v zahraničí. 4 Blaníky L13 vyvlečie do vzduchu súčasne jediný turbočmeliak. Veterán let C-11 predviedol kapitán Boeingu B-737 Vladimír Peroutka z Prahy. Unikátne lietadlo lietá vďaka českému občianskému združeniu Spoločnosť létajícich legend. Nuža, táto legenda stále dokáže brázdiť oblohu rýchlosťou až 600 km za hodinu. Vrchol súčasnej leteckej techniky na Slovensku predviedli príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky. Popradčania mohli vidieť tradičnú vojenskú konfiguráciu. Bojový viacúčelový vrtuľník Mi-24, cvičný prúdový L-39 Albatros a divákmi vždy očakávaný nadzvukový stíhací bombardér MiG-29. Let z Popradu, povedzme do Paríža, by tomuto drobčekovi trval necelú hodinku. Pre tých, ktorí máte radi presnejšie údaje, hodina letu a takmer 2500 kilometrov. 9. ročník leteckých dní pod Tatrami bol ukážkou vysokej úrovne práce tých, ktorých životným krédom sa stalo lietanie. Potvrdením je účasť zhruba 10 000 návštevníkov. Organizátorom želáme, aby budúcoročný jubilejný Aeromoto víkend na letisku v Poprade bol pokračovaním tejto tradície. Dôležitým kritériom úspešnosti leteckých dní je počet návštevníkov. Neverili by ste, ale niekedy je naozaj veľmi ťažké prilákať práve na to vaše podujatie zhýčkaných divákov. Nuža, v ďalšej reportáži sa dozviete, ako si s týmto neľahkým problémom poradili v Prešove. Dosiahnuť plánovanú návštevnosť v čase prevahy komerčnej zábavy vyžaduje od usporiadateľov leteckých dní poriadnu dávku fantázie a húževnatosti. V prešovskom aeroklube využili ponuku domácich motorkárov a úvod 3. leteckého dňa patril rôznym značkám dvojkolesových tátošov. Priviezli so sebou atmosféru lesku a pohody. Motoristickí juniori sa pokúsili o prvé verejné exhibície. Nechýbali ukážky bojových umení, leteckí modelári, hudba a prešovská superstar. Posledná júnová sobota na letisku v Prešove však najviac patrila lietadlám. Tak tento letecký deň organizovalo zhruba 30 ľudí. Organizačný výbor a realizačný tím. Skladal sa z členov tohto aeroklubu, teda z aeroklubu Prešov a taktiež členov aeroklubu Ražňany, s ktorými sme na tomto leteckom dni spolupracovali, čo sa týka personálneho obsadenia a leteckej techniky. Trošku nám to narušila prehánka, ináč podarilo sa dostať do vystúpenia všetko, čo sme plánovali. Očakávali sme viac ako 5000 divákov, prišlo 2500 divákov. Letecký deň sa konal pod zaštitou primátora mesta Prešov a myslím, že bol položený základ budúcej spolupráce. Usporiadatelia naplánovali program viac než 20 leteckých ukážok.
Nechýbali úvodné hromadné zoskoky parašutistov z dvojplošníka AN-24. Piloti Blaníka L-13 a Zlínu Z-143 predviedli ukážky riešenia mimoriadnych letových situácií. Dvojmiestny Zlín je lietadlo využívané na výcvik pilotov, športové a navigačné lietanie. Od roku 1978 v Česku vyrobili viac ako 300 kusov týchto dolnoplošníkov. Poprvýkrát sa prešovskej verejnosti predstavil Viper SD4 trojformácii vedenej Danielom Tomkom. Mikroľahký Viper je určený na športové lietanie, letecký výcvik a vlekanie bezmotorových lietadiel. V jeho rodnom liste je centrum Šariša. Nestarnúci turbočmeliak Z-137 predviedol pilot Rudolf Tarasovič. Turbočmeliak dokáže naraz vyvliecť do vzduchu až 9 vetroňov. Do jeho nádrže sa zmestí 1000 litrov postrekových kvapalín. Záver patril akrobácii. So 4 Blaníkmi L-13 predviedli skupinovú zostavu Počovskí bačovia. Vyvrcholením leteckého dňa v Prešove bol akrobatický let Dušana Šamka na lietadle Suchoj 31M. Pri súťažnej akrobácii lieta sa povinná zostava, voľná zostava, tajné zostavy. Potom je exibičná, tam takisto môže si ten pilot nachystať nejaký ten program. Pri tomto väčšinou improvizujem, to znamená podľa zrovna okolností, podľa rýchlosti a tak ďalej, a výšky a smeru. Ja nechystám sa nikdy špeciálne na to, že by som v noci kvôli tomu nespal. Lietadlo Su-31M je lietadlo určené na špičkovú leteckú akrobáciu a dovolím si tvrdiť, že je najlepšie pre tento šport. Je ruskej výroby, má fantastické výkony, napríklad maximálna rýchlosť 450 km za hodinu. Čo sa týka preťažení povolených G-čiek, je plus 10 minus 8G. Majiteľom tohoto lietadla je Slovenský národný aeroklub, je prevádzkované v Košiciach, no a je to najlepšie lietadlo, na akom som letel. Akrobatické špeciály sa v mnohom líšia od normálnych lietadiel. Viditeľné rozdiely uľahčujú pilotovi riadenie a priestorovú orientáciu. No, čo sa týka tých trojuholníkov, ktoré sú pod krídlom, tie sú spojené s krídelkami. Krídelko slúži na to, aby lietadlo sa dalo ovládať okolo pozdĺžnej osy. A keďže to krídlo má 1/3 krídelok, tým pádom sú tam aj veľké sily v riadení, a aby tie sily boli eliminované, tak kvôli tomu sú tam umiestnené tie vyvážovacie plošky. Táto tzv. Tyčka, ktorú tu vidíme, každý sa pýta s laikou, či je to nejaká anténa, lebo to aj tak vyzerá, ale nie je to anténa, je to, akrobati to nazývajú, že drát, a ten slúži na to, pretože súťažná akrobácia spočíva v tom, sa hodnotí čo najpresnejšie postavenie lietadla voči horizontu. A keďže to krídlo je okrúhle, všelijaké má okrúhle tvary, tak sme si urobili také pomocky, ktoré nám slúžia na to, že postavíme lietadlo podľa tohto drátu a tým pádom vieme posúdiť aj my z mašiny, lepšie sa zorientovať ten aeroplán voči horizontu. Tieto priehľady z boku a takisto aj zo spodu, je to aj dole, slúžia na to, súťažný let sa letí v tzv. Boxe, kubickom kilometri, a je vytýčený na zemi plachtami. Počas toho letu ja sa viem pozrieť pod seba a viem si nalietnúť pekne do toho boxu, aby som bol čím presnejší, aby som nevylietával. No a takéto priehľady sú sklenené aj dole. A nakoniec malé rady záujemcom o lietanie.
Kto sa chce stať pilotom akrobatického lietadla, musí vlastniť preukaz súkromného pilota a absolvovať 10-hodinové preškolenie. Tí, ktorí sa chcú lietaniu upísať na celý život, musia predovšetkým chcieť a mať vytrvalosť. Nedať sa odradiť neúspechmi. Je to... Proste trpezlivosť potrebujú mať. Tak a prvé prázdninové vydanie magazínu o lietaní je už za nami. Čo nové sa udeje na našom leteckom nebi, dozviete sa opäť 25. augusta. Dovtedy dovidenia.